Holem ešte raz. Marien. Teba. Vianočný bonus až do 50 € dáme novým aj verným zákazníkom. Iba v Telekome. Hej! No holem ešte. 1, 2, 3, go! O, tak Gangnam Style. Sexy lady. Salam. Jaká si múdra, Marien. Salam. Marien. Uvědomujem. Kuchárske súbovne na ostrie noža nám prináša. Jaký makor, hej. Tak co, ide na co? Minulý týždeň ste v Masterchef videli. Masterchef kuchyňu ovládlo mäso. 7 amatérskych kuchárov